Srdcovku mám jednu. Neviem, jak to tak povedať, že by ste to vedeli tak prijať. Preto som kázal o úsmeve, že by ste to s úsmevom prijali. Aj tak ste ešte na príjmanie zachmurené. Takú mám vec na vás, ktorú si myslím, že viete to dať. Myslím, že viete to zmáknuť. Dochvíľnosť. Viete, čo je dochvíľnosť? Že keď je služba o 6. A ty prídeš o 6.2. A ešte chceš ísť na spovic. A chceš potom povedať farárovi, čo meškala služba? Co vám pare? Prepáčte teraz, o 6. liturgia vy idete o 6.10 na službu? Však je neplatná. Začala o 6. A si zoberte teraz jednu vec. Autobus ide o 6. Vy už o 3.45 ohovariace pri autobusovej zastávke. Je to normálne? Áno, môžete sa na mňa hnevať, koľko chcete, aspoň budeme mať robotu, keď budeme rozdružovať. Ale taká je realita. Tu je o 10. liturgia alebo o 8. ráno. O 7.54 tu nikoho nie. Perfektní ste. 8 hodín všetci. Rúženec je pomôcť nič? Kedy môžeme začať utrínie? S kým začnem utiere? A viete, čo z toho vyplýva? Tá naša povrchnosť, taká štatistickosť. Zasom prišiel. Chceš, čo chceš? Dobre, keď to tak chceme robiť, vračil som doma. Sorry teraz, pripáčte mi za... Ale tak to je. O 10 minút začiatku liturgie, to znamená, že keby je o 8, o 10.08. Nie, že by som vás nechcel vidieť. Nechcem vás vidieť za Kristi. Ja fakt tam mám vstupné modlitby, modlitby na obliekanie, proskomedia. A ja musím odbehovať, bo na moleben chceš dať. A ešte keď chceš dať na moleben, tá už zvlášť, tá príď o 9:30 a sa modlím za toho človeka, svetlý už ženie duši. Či čo myslíte, že nie tam šmališ euro alebo 2 eurá, tá čo ja, spasiteľ sveta? Ja nie som. Kristus je. Preto tu je liturgia, preto tu predtým je rúženec. Drahé sestri a bratia, však to... Na čo sa ho modlíme, ten svetlý rúženec? Viete, a toto sa mi páči, keď teraz možno nám zavrú chrámy nám, hej, o mesiac. Čo to za vláda? Cerkvi nám zavrela. A na čo vám cerkov? Čak chodíš len tam, prídeš presne na 10. A keby som teraz nečítal, keď budem čítať teraz s nami polka, zás odíde. Ešte, bo mám to tečo, svetého otca. O čom to je? Jaká je tu komunita? Viete, nehnevajte sa na mňa. Je to pravda. Je to pravda. Neveríte mi? Chcete kamerový záznam, ktorý máme vonku, kamerový púd? Vám dosvedčí. Aspoň o 10 minút príďte skôr. Že začneme napríklad sa modliť utierne, časti utierne. Tak to je tak krásna modlitba. Si myslíte, že nemám pravdu? Či? Alebo vy chodíte skorej.